Volám sa Ivana Mesaroš-Skoumalová a som spoluzakladateľka komunitnej iniciatívy Poď na dvor v Košiciach v mestskej časti Košice Sever. V našej komunitnej iniciatíve sa venujeme prevažne rozvoju susedstva, revitalizácii verejného priestoru, posilňovaniu občianskej angažovanosti a vytváraniu živej komunity, dalo by sa povedať aj zlepšovaniu kvality života v tomto susedstve. Organizujeme viacero aktivít, projektov, ktoré sa zameriavajú práve na udržateľný spôsob života v meste. Jedným z príkladov je táto komunitná záhrada, v ktorej stojíme, ktorá v podstate slúži na celkovú adaptáciu mesta, alebo teda miesta na zmeny klímy. Potom organizujeme rôzne svapy, či už oblečenia alebo rôznych vecí, ktoré majú pomáhať komunite k určitej sebestačnosti aj k šetreniu zdrojov, prírodných zdrojov, ale aj finančných zdrojov. A venujeme sa aj vzdelávaniu, ktoré zase nejakým spôsobom ľuďom pomáha chápať vlastne, ako môžu žiť udržateľnejšie. Okrem toho sme založili aj prvú komunitnú dielňu v Košiciach, ktorá sa nachádza práve tu v komunitnej záhrade na Suti. A jej cieľom je umožniť ľuďom, aby si mohli prísť čokoľvek opraviť z domácnosti alebo nejaký nábytok alebo niečo podobné za použitia náradia, ktoré máme tu k dispozícii. Čo je možno špecifické na našej komunite je, že všetko, čo tu robíme, je založené na absolútnej dobrovoľnosti a slobode v zapojení ľudí, ktorí chcú na takomto niečom participovať. Na propagáciu našich aktivít používame také štandardné spôsoby, ako sú napríklad sociálne siete, ale dosť si dávame záležať aj na osobnej komunikácii s ľuďmi, ktorí k nám prichádzajú. To znamená, že vždy, keď príde niekto nový do komunity, tak si dávame záležať na tom, aby sme im poskytli informácie, ponúkli im to, kde sa môžu zapojiť a vlastne už od začiatku budujeme taký nejaký dialog s týmito ľuďmi, aby rozumeli tomu, že o čom je tá komunita. Takže ten osobný kontakt považujeme za veľmi dôležitý a asi aj najúčinnejší.